Apartmán pri mori si už viete kúpiť za cenu dvojizbového bytu v Bratislave. Čo vám táto investícia môže priniesť a ako kúpiť rozumne? Najdôležitejšia je lokalita apartmánu. Atraktívna musí byť pre vás aj pre potenciálnych nájomcov. Zvážte tu vzdialenosť apartmánu od mora, dopravnú dostupnosť aj dĺžku sezóny, ktorú vám bude apartmán zarábať. S návratnosťou investície súvisí aj to, ako si zabezpečíte správu. Upratovanie, riešenie opráv aj ubytovávanie hostí môžete riešiť sami alebo to zveriť správcovi. Kúpa nehnuteľnosti so sebou nesie aj administratívnu záťaž a je potrebné poznať zákony danej krajiny. Ako sa riadi kataster, platba daní či energií. Všetko toto vám vie sťažiť aj jazyková bariéra. Možnosť riešiť všetko so slovenskými zástupcami je v tomto prípade na nezaplatenie. Rovnako aj voľba krajiny, kde apartmán kúpite. Ak ste si zvolili Chorvátsko, bezstarostnú kúpu vyriešite aj s nami. A to v obľúbenom letovisku v blízkosti Zadaru.